Áno, nachádzame sa v Prešove v praktickej škole záhradkárov, kde prebiehajú počas celého roku školenia pre žiakov, pre univerzity, pre seniorov, dôchodcov a ostatných. Hlavne zameriavame sa na pestovanie ovocných drevín, to znamená, ako sa naštepí stromček alebo naočkuje, ako urobíme výchovný rez, potom presvetľovací rez, upravovací rez, zmladzovací rez. A ja som veľmi rád, že prakticky o tieto takéto praktické ukážky je neuveriteľný záujem nielen v Prešove, ale po celom Slovensku. By som povedal, aktívnu činnosť som už začal v záhradkárstve od 15 rokov. Hej. V Solivare bola výstava ovocia a zeleniny, kde pani Baranová ako predsedkyňa vtedy mala tam proste nádherné jahody. Hej. A nielen jahody, ale aj ovocie. No a v tom veku ma to tak zaujalo, lebo výstava bola v októbri a proste jahody v októbri ešte, to sú také remontantné. Takže išiel som aj dvakrát, trikrát. No a od tohto času, ako od 15 rokov, som si povedal, že tie jahodky a proste drobné ovocie proste budem aj ja pestovať, pretože tam sú výsledky hneď. Jahody sa vysadia a hneď na budúci rok človek zberá. No a práve túto odrodu, to bola odroda Red Rich, hej, taká remontantná, dvakrát rodiaca, mi pani Baranová dala. Ja som mal z toho neuveriteľnú radosť. A tú neuveriteľnú radosť som potom prejavil tak, že som sa vybral, myslím, že to bolo v 17 rokoch, do Bojníc, kde je najväčšie bolo centrum, výskumný ústav ovocných, drevín a okrasných. No a pani Šidová mi zabezpečila, predstavte si, 50 odrod jahod. Už v 17 rokoch, čo bolo neuveriteľné, 50 odrod po 5 kusov. Hej, a predstavte si, sponzorsky za dezert. Čiže ja ako chlapec, keď videla, že to takýto cestuje z Prešova až do Prievidze a prinesiete jahody, čiže s tými jahodami ma to stále držalo, aj potom počas vysokej školy, kde som aktívne pracoval ako študentský vedeckej odbornej činnosti. No a tých 50 odrod jahod, proste celú tú fenológiu mi pomáhal robiť otec, mamičko. To znamená, počítali sme plody. Hej, na tých, presne, začiatok kvitnutia tých jahod. Potom zase mamka konzervovala, čiže zavareniny, že ako proste je pevnosť tej jahody. No a na základe týchto výsledkov všetkých z tých 50 odrod čistou jednotkou bola Senga Sengana. Hej, Senga Sengana vyšla chýliu pán Senbusch v Nemecku, ktoré je podľa mňa doteraz neprekonateľná odroda, čo sa týka počtu plodov. A rekord po tých pozitívnych výberoch, predstavte si, bol presne 186 plodov na tom trse jednoročnom. To je neuveriteľný počet. Hej. Isté, začínali sme s 10 plodmi, s 15, 20, čiže ak som stále bral len z tých najrodivejších trsov a najlepších, najzdravších, tak ten rekord sa potom dosiahol neuveriteľný, čiže už potom všetko išlo nad 100. Najväčšie percento je vždycky tá Senga Sengana. Potom je vynikajúca aj El Santa, to sú už z tých novších. Dagmar bola vynikajúca odroda a mnohí sa tešia, že majú jahodky aj v jeseni, čiže tie dvakrát rodiace, to znamená remontantné. A tam na prvom mieste bola tá Red Rich a hneď potom Litka, to je naša odroda, aj česká, Ostara potom, čiže tie tri odrody sú dvakrát rodiace. No a veľmi obľúbené sú tzv. Mesačné jahody, to znamená odroda Rujana, čiže rodia každý mesiac, až do mrázov. Môžu sa aj pestovať na balkónoch, v črepníkoch, čiže sú takým obľúbeným spestrením našho jedálneho listočka. Zvlášť pre deti sú veľmi vhodné, sú veľmi obľúbené. V ruke držím lesné jahody. Majú takúto krásnu prenikavú vôňu, ktorú pravdepodobne zacítil aj kráľ Bela a podľa toho pomenoval naše krásne mesto Prešov. Takže je to nádherná vôňa a ja si dovolím vám venovať symbolicky, hej, s korienkami, má aj korene táto lesná jahodka, symbolicky venujem to všetkým Prešovčanom a mestu Prešova. Takže tá vôňa nech je symbol, čiže aranžovať sa dá aj z jahod, je symbolom našho krásneho mesta Prešov. Je to krásna vôňa. Takže je to podobná vôňa určite, pretože tie lesné jahody majú nádhernú vôňu, ktoré tie vyšľachtené odrody sa nikdy nemôžu vyrovnať. Sú maličké, ale veľmi chutné. Takže aj s týmto lieskovým podnosom
Takže vysadíme symbolicky v meste Prešov aj túto krásnu jahodu lesnú a samozrejme aj tie odrody, ktoré máme vyšľachtené ako je Senga, Sengana, Elsanta, ako symbol mesta Prešov. Ďakujem veľmi pekne. Takisto ja. Ďakujem aj ja. Ďakujem.